zapáláme základnu, trošku se tam mali pošmiknutí od průdarky a doufáme, že teda strojnička to vyhodnotí správně. Vytrhnutá prúdnica, to mi je veľmi ľúto, dokončiam, aby nedokončia. Skúsme to ešte dokončiť, aby sme to zaknihovali nejaký čas, ale videli sme všetci, že ten problém nastal už na základni, keď vzniklo pošmyknutie.